Ja dúfam, že neotvorí toto. Kde som? Bomba. Hola, vy ste ma že atakovali, že chcete novú hororovku. Bomba, milujem. Ideme na to, vôbec nebudeme zdržiavať. Máme tu druhú časť Fears to Phantom, ktoré sme hrali v predošlom dieli. Mega ma to bavilo, bolo to mega rýchle, mega zaujímavé, je to podľa skutočnej udalosti. Takže hej, ja sa nebudeme zdržiavať. Ideme na to, ak sa vám videjka páčia, alebo ak chcete vidieť viac hororovej, kľudne mi to napíšte, hoďte mi like, hoďte mi subscribe. O chvíľu máme 500 sledovateľov, možno reálne, keď už vidíte toto video, už tu bude 500, čo je, že keby sa pýtate mňa, totálna bomba. Dobre, ideme na to. Prvý diel sa odohrával niekde doma, mám pocit, a teraz sa to volá, že Fears to Phantom Norwood Hitchhike epizódy. Fears to Phantom je psychologická hororová hra, kde každá epizóda odkryje krátky príbeh, ktorý bol odprezentovaný tými, ktorí prežili. Ako hovoríme, to vraj podľa skutočnej udalosti. Epizóda táto by sa mala hrať nejak cca 40 minút. Predošla mala nejakých 20, takže toto asi bude trošku komplikovanejšie. Áno, prvá sa volala, že Home Alone, že sám doma, inak bola akože do school. A nie, okej. Fears to Phantom epizóda Norwood Hitchhike. Je jún 16. okej. Toto sa stalo, keď som mal 19. Mám teraz trošku cez 21. Ale si to pamätám veľmi čisto, kvôli tomu, ako zle som sa počas toho cítil. Trošku som váhal, či to napíšem na internet, ale dať to von mi môže trošku pomôcť, aj keď iba trošku. OK. Ja šoferujem. Bomba. Ja nemám vodičak. Trubím. Šoferovať v noci bolo pre mňa veľmi terapeutické. No, aspoň zvyklo byť. Prečo som vystúpila? Okamžite nastupujem naspäť. OK, ja normálne musím šoferovať. Ja držím tlačítko, aby som išla. Zapneme si hudbu. Počkajte. Pre Boha, ja šoferujem. Guys, ja šoferujem. Dobre, jak mám zastaviť? Zastav. Ja nebudem čítať počas šoferovania. Guys, toto nerobte, prosím. Hra mi nedovoľuje nič iné. Dobre, máme tu znova správy. Ideme si prečítať od otca. Volal si? Áno, rozmýšľam, že pojem na tú convention. Môžem dostať kľúče od auta na 5 dní. S kým? S Aidenom. S internetovým kamošom? Je to dobrý chlapec? Nie. Nechodíš na 10-hodinovú cestu sám. No, ja som sa už rozhodol. Odveziem ťa. Prečo nič nerozumieš? Prečo nič nechápeš? Kokos, aký je dramatický. Rozprávame sa, keď prídem domov. Šoferuj bezpečne, holý. Aha, to je dievča ešte. Bomba. Nezabudni mi zavolať. Počkajte. Dobre. Som sa zľakal, že ma zrazí auto. OK, oci, poslala číslo na toho Aidena. Ešte niečo? Odchádzam. Jazdi bezpečne, holý. Pecka, ideme si prečítať toho Aidena. To je ten náš internetový kamoš, keď správne rozumiem. Discord. Bomba. Zle. Nechoďte von s ľuďmi, čo sa stretnete na Discorde. Máme Tix, takže neviem, čo je Tix, ale máme Tix. Uvidím, či dostanem auto, dám ti vedieť. Idem povenčiť Myla, asi psa. Alright, akože dobre, lol. Vôbec nie je sympatický mi zatiaľ ten Aiden. Dobre, plán vyšiel. Hell yeah. Áno, super. Takže ideme tvojim autom. Áno. Veľké dievča. Dogrcala by som sa. Hneď jej vidno, že je z Discordu. Big girl. Insane toto napísať. Si istý, že až nemôže prísť? Mi prišlo upozornenie, sorry. Zoberiem aj skateboard. Dobre. Zoberiem aj skateboard. Videl som tam veľmi dobrý, cool skatepark. Znie to ako sranda, Discord, insane. Kde si? Skoro tu. Nevidím ťa. Broskyňové tričko. Bola to sranda, mal som dobrý čas. Bolo mi dobré. Ďakujem, že si sa pridala. Smajlíky. Zase si OK s tým, že si pohode s tým, že šoferuješ sama celú cestu naspäť. Nemám inú možnosť. Mohla si odísť ráno. OK, zavolaj mi, keď dojdeš domov. OK, oci. Neviem, či to bude v tomto živote.
Čo ty myslíš? Som zaseknutá v najväčšej premávke krajiny. Že to je na hovno. Tuto tiež nie je dobré. Myslím si, že to sú tí ľudia z Convention. OK, idem proste na inú cestu. Rob, čo musíš robiť. Dobre, tak teda asi ideme ďalej. Počúvajte, ja normálne šoferujem, hej, že idem doprava, idem doľava, idem doľava. My keď sa vyburáme, to bude veľká sranda. Dobre, zapnem hudbu. Tam bol strom od krvi. Počúvajte, idem v protismere. Ja idem v protismere. Dúfam, že nepoje žiadne auto. Dobre, tá hudba ma veľmi znepokojuje. Žiadna hudba. Ja som tam videla... Prečo mi píšeš, keď šoferujem? Ja neviem zastaviť. Dobre, havarujeme. Kde si došla? Stále som 6 hodín preč od mesta. Som zaseknutá v... Tam je krv. Zápche! Som zaseknutá v zápche. Dneska neviem rozprávať. Dobre, kráčame. Ja nevystúpim, nie? Však ja môžem len šoferovať. Keď akože nehavarujeme skôr, ako sa niečo strašidelné stane. Aha, ja nemám benzín. Dobre, na ceste som si spomenul, že nemám dosť benzínu, nafty, niečoho takého paliva. To je super, že si teraz spomenul uprostred lesov. To je bomba. A ten Aiden nám to nevie, príde, zase idem proti smere. Počúvajte, nesadajte so mnou do auta. Ocko mi píše. Oci, povedal som ti zobrať ten let, akože letieť. Havarovala som. Pardon. Havarovala som. Ako mám odbočiť? Nie. Guys, havarovala som, pomoc. Počkajte, teraz idem dopredu. A odbočujem. Dobre, toto je zatiaľ horor, akorát v tom, ako ja šoferujem. Oci, sorry, ja ťa nemôžem zdvihnúť, lebo proste havarovávam. Ach, Holly, bude dosť neskoro, keď prídeš. Dúfam, že sa cítiš dobre. Zase som v strome. Dobre, pokračujeme. Snažíme sa odšoferovať vôbec. Niekde. Tam išiel človek. To ste videli? What the fuck? Nie, iď, žiadne. Nemôžem ukradnúť auto? Ja nevystúpim. Benzínka! Počkajte. Dobre, ideme natankovať asi. Ale ja som to videla, že... Som strašne zle natankovala. Ona tu nemá ani dieru? Guys, ja neviem, či sa takto parkuje. Ale ja tu neviem asi ani nič robiť, nie? Jak mám natankovať? Taký stújo dáva stretching. Bomba. Poprosila som $10 na pumpe 2. Smeruješ k mostu iba sama? Áno, prečo? Neveľa ľudí tam chodí v tomto období roku. Buď opatrná. Čo ty myslíš? Pre približne storočie veľmi veľa ľudí tam proste zmizlo. A ľudia, ktorí tam išli hľadať, sa tiež nikdy nevrátili. Akože lokálni ľudia hovoria, že prišiel raz Norwood Valley, ich roztrhala a zavesila ich dole hlavami zo stromov. Čo akože mám za výber? Ďakujem za naftu, môžem použiť toaletu a cool. Tak dám cool asi, nie? Dobre, asi už mám zatankované, ja stadiaľ padám. A ešte jedna vec. Keď uvidíš ženu v bielom alebo modrej gaun, to sú ako tie nočné košele, ktorá sa snaží zviesť, nezastavuj. Choď ešte rýchlejšie. Pritlač na plyn ako najviac vieš. Kto je to? Niektorí ľudia hovoria, že zomrela v havárii na svoj plesový večer. Niektorí hovoria, že tam bola zabitá a sa snaží pomstiť. Každopádne je za krvou.
Čokoľvek robíš, za žiadnych okolností nikomu nezastavuj. Žiadnemu stoparovi. Tí ľudia, ktorí tam chcú, nie sú to, čo si myslíš. Proste nie sú, OK. Bez problémov nezastavujeme. Ako hovorím, nebrzdíme. Mamka nám píše, skontrolujeme si v aute správy, mamka. Mamka, čo píšeš? Holly, mami, nevedela som, neviem, či nájdeš nejaké obchody o takomto čase, ale nemáme jedlo pre psa. Môžeš nejaké zohnať pre Majla? Vrátim ti peniaze. Dobre. Myslíte, že na benzínke zoženieme jedlo pre psa? Toto asi nie je jedlo pre psa. Aha, majú. OK. Zaplatím $5 to bude. Jedlo pre psa za $5 je určite kvalitka. Ale ideme. Mám to naložiť do kufru, alebo čo s tým mám robiť? Gečkom, nie? Počkaj. Akože, bratu. WTF, čo som vybrala kufor? Bože. No a to teraz bude, to tam našprajcovať naspäť. Dobre, ideme. Skúsim sa pohnúť. Dobre, zastavíme. A teraz vystúpim. Že či idem s kufrom alebo bez kufru. Dobre, idem s kufrom. No čo no? Očividne šoferovanie nie je moja silná stránka. OK, pokračujeme v ceste. Neviem, prečo som išiel bez... Bože, ja som mi to tankovala. Ja to vytáčam na silu. Aha, ho. Bez problémov. No, ideme tankovať. Tankujem. Super, natankovala som, môžeme zase ísť na cestu. Preboha! Skoro som nabúrala. Oni sa ani nemusia báť, že ja zastavím niekomu. Na ceste som si niečo uvedomila. Počkajte, bo nejdem na ceste. Počkajte, nemám svetla. Príšery naozaj existujú. Každý z nich vyzerá ako ja, alebo ty. Počkajte, brzdím, mamka mi píše. Nemusíš mi za nič platiť. Nie je expired. Či nie je prošlé. Ja neviem, tak možno je. Milo možno chytí hnačku. Nie, čo mi zaslo svetlo? Are you crazy? Are you crazy on your head? Pozrite, ja som dobehla to auto. A nemôže ísť rýchlejšie, ja ho neviem predbehnúť. Bože, môže mi tu blikať svetla? Ja sa ťa nebojím, ja sa skôr bojím, že havarujem, jak strašidla. Ale prosím ťa, neblikaj mi tu. Ja ho proste obídem po ľavej strane, nie? Či nie? Očividne nie. Ale hovno. Ako ho mám obísť, keď ideme konštantnou rýchlosťou? Dobre, tak ho neobídem, ono mi ušlo a ja neviem viacej pridať. Počúvajte, ja neviem sa prosím držať v pravom pruhu. Neviem sa držať v pravom pruhu. My prichádzame tým strašidelným mostom. Aspoň myslím, že to je on. Áno, asi aj no. Bolo tam niečo čudné na tomto dni. Boli tam veľké... Bože... Áno, ja vidím, že sú tam veľké stromy uprostred cesty, cez ktoré neviem prejsť. A čo mám akože robiť? Vyzerá to, že ich tam niekto naschvál dal. Dobre, ja ich spratem proste. Ja som božek staviteľ. Boli ťažké. Nikoho to nezajíma. Čo mi ideš naspäť? Tu, poď, keď ťa ťahám. Ťahám. Dobre, ideme rýchlo do auta. Chápete to? Proste môže sa tu sám strom hýbať? Zostaň tu. Neviem ísť rýchlejšie. Rýchlo nasadaj. Nasadáme. Pokračujeme. Tudut. Bože, mne nejde naštartovať. Jasné, že mne nejde naštartovať. Moje auto nechcelo naštartovať. To som si všimla. Dobre, ja musím vystúpiť a skontrolovať nejakú kapotu, nie? No jasne, už je otvorená. A čo ja tu mám prísť na čo? Samo mi za slnicou neťukla.
Bolo 10:23 po obede. Večer tým pádom. V našom slovenskom čase. Dobre, vychádzam vonku, nie? Videl som auto prichádzať. Haló! No, zraz ma. Čisté zlo, no to je pravda. Nechápal som, ako mohol niekto nechať iného človeka takto bez nádeji. Počúvaj, ja si fakt neviem opraviť to auto. Prečo? Dobre, už je 10:43 po obede, večer. Haló! Možno keby sa nehrám so skateboardom, tak ma aj zoberú. No nič, ideme. On mi zastavil. Počkej, tak ja zoberiem Majlové jedlo. Jedlo, Majlo. Počkej, ja mu to rovno nahodím, nie? Do toho vlečky. No. Ty si to dievča z benzínky. Ďakujem, že ste zastavili. Čo sa snažíš tu urobiť? Moje auto sa pokazilo. Nemôžem zavolať, nemám signál. Myslíte si, že mi môžete ma zobrať? Kde cestuješ? Kde cestujem? Idem rovno na cestu alebo niekde, kde viem niekomu zavolať? Asi zavolať, nemôžem tu nechať celé auto. Mám nastúpiť, OK. OK, mám rýchlo zobrať veci. Však už mám všetko. Dobre. I'm done. Dobre, môžeme rýchlo nastúpiť. A môžeme odísť. Aha, on mi vedel aj pomôcť, no to je bomba. Dobre, takže cestujem tu s nejakým typkom, nejde mu radio. Neviem moje meno, neviem moje nič, hlavne, že ma zobral, zase mi spavila obrazovka, asi sa niečo deje. OK, je 8 hodín po polnoci. Po malom rozhovore ma vysadil pri moteli. Očividne ponúkali cestnú asistenciu. Aj tak som potrebovala trošku oddychnúť. Buď opatrný, vonku sú rôzni ľudia. Povedal predtým, ako odišiel. Dobre, asi mi odišlo auto. Aha, počkajte, ja si idem povedať, im tu nahlásiť, že mi treba opraviť auto, nie? Áno, roadway assistant, super. Dobre, tento chlap dával veľmi strašidelné vibes. Potrebuješ izbu na spanie? Koľko je to za izbu? $40. Iba cashom sa dá platiť. Zaplatila som. Izba 9. Ešte mu povieme o aute. $90, Tommy sa o to postará hneď ráno. Zaplatila som. Takže zaplatili sme teraz $130 za to, že som tu. Dobre, dám vedieť Tommymu. A jedna posledná vec. Snaž sa nezobudiť ostatných hosťov, nemusia to zobrať veľmi dobre. Dobre, odišli sme. Takže mám kľúč. A teraz potrebujeme ísť k izbe 9. Takže ideme hľadať izbu 9. Mamka mi píše, už je odpíšem doma. Aiden mi píše, všetci mi píšu. Bolo tu veľmi teplo doma. Áňa odosiela správy. Kde si, tvoj otec mi volal, mama, že kde som a otcovi neodoslal správu. Dobre, tak sa asi ideme zložiť. Ja tu nemám akože posteľ. Nemôžem tu spať. Dobre, toto je dosť creepy. Ako ja neviem ísť ani do kúpeľky. Ježiš! On ma zabije, ne? Čo tam robíš? A on sa mňa pýta, čo ja tu robím. To by som sa mala pýtať aj teba, nie? Ty inteligent. Aha, to je Tommy. Vieš, upratujem. Dali mi túto izbu. On sa smeje mi, hej? Musím ťa poprosiť, aby si bola vonku, kým upracem izbu. OK, idem si po veci. Ty si normálne, že idiot, Tommy. Dobre, tak zase si idem šľapať 300 rokov. Toto si neviem požičať. Že by som si priniesla veci. Nie, ja si to budem ručne nosiť a toto je zažitok.
Dobre. Tommy je riadny čudák. Budem sa musieť otočiť ešte naraz. Urobil mi posteľ. Díky, Tommy. Dobre, mám tu všetky veci. Už odídeš? Rozprával som s Joeym o tejto situácii. Čo je zle s tými ľuďmi? Milosť. Ale neboj sa, je to tu bezpečné. Pôjdem ti po auto. Samozrejme, a inak tento telefon v izbe nefunguje. Keď niečo potrebuješ, musíš ísť naspäť na recepciu. Snažíme sa to opraviť, ale nemali sme dosť hostí. Tak to je bomba, Tommy. Prajem aj tebe dobrú noc. Dúfam, že sa neuvidíme tak skoro. Dobre, idem si pozrieť tú kúpeľku, lebo očividne proste som tu mala ho, čo tu robil. To je akože otrasná kúpeľka, ale tak čo mám robiť? Dobre, chápem, prečo je umývadlo tu. Dobre, idem si asi pospať, nie? Lebo čo mám robiť? Idem spať. Niečo sa jej nezdá na tomto mieste. Nevedela som striasť ten pocit, že niečo nebolo v pohode. Pocit únavosti bol premáhaný pocitom úzkosti. Teplý pohár kávy mohol pomôcť. Tak počujem, ani ma neštví, že ja teraz musím ísť hľadať kávu. Tam je ešte nejaký automat, možno to je na kávu. Áno, to je na kávu. Čo je tu za budovu? No nič, ideme kávu. Máme espresso. Konzumovaním týchto vecí zostaneš hore. Ja som to veľmi nechcela, ale očividne hra ma to chce donútiť. Čo je toto za budovu? Ja som asi vošla. Bože, to je náročné ovládať. Čo mám urobiť? Snažím sa dojsť do izby. Píše mi oco, počkajte. Nič nevidím. Dobre, ideme naspäť do izby. Neviem, čo sa stalo, čo ma posadlo teraz. Sa sfetovala, alebo čo? Idem skúsiť pospať si, alebo takto, lebo to je crazy, čo sa tu teraz dialo. Sú 3 hodiny ráno. Bol som nadopovaný. Dobre, idem naspäť spať asi, nie? Tu ide nejaký chlap. Mám mu otvoriť? Kto to je? Joey z recepcie. Čo chceš, Joey? Nepovedal som ti, že nemáš nikoho zobudiť. Mám sťažnosť, prečo vydávaš tieto zvláštne zvuky. Hoci čo to je, proste to nerob. Sú to preto, že sú to tvoje oči červené. Poviem, že som mala tú kávu. Robíš zo mňa srandu? Nemáme mašinku s kávou. Jak nie? Však je tam. Mal som ťa dosť. Konečne som si myslel, že máme nejakého triezvého hostia, ale mám pocit, že ja som tu ten šialený. Neznáša moju prácu. Počujem ma, Joe. Zaviem si dvere v prvom rade. A poď tu so mnou. Jak akože nemáte coffee mašinku? Ja som si istá, že som tu coffee mašinku našla. Tam nie je coffee mašinka. Ona tu fakt bola, Joey. Chod do svojej izby. Sľubujem, že som tu bola. Že tu bola. Povedal som, že choď do izby teraz. Dobre, tak idem. Mala by tam byť nejaké lieky v tvojej izbe, ktoré ti poskytnú úľavu. Dobre, pri telke je ona, hej, skrinka, dávam si lieky. Inak to je tiež crazy. Počúvajte, fakt neberte lieky od random veci a ľudí, že vám len povedia. Potrebujem vodu. Zapila som lieky teraz. Ideme sa pozrieť, čo robí Joey? Dobre, necítil som sa bezpečne ísť domov. Tak to si ma sfotil a šepka. Jak ako si ma takto sfotil? Ono to je hlasnejšie. Aha, za dverami, preboha. Kto to je? Prosím, otvor dvere, potrebujem pomoc. Čo chceš? Potrebujem tvoju pomoc, prosím, otvor dvere. Neotvorím ti dvere. Zabudni. Hello? Tak mi budeš šepkať.
Dovidenia, sú 3 hodiny ráno. Viem, že si tam, no jasne, že som tam, keď som si ho rozprávala. Nie! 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 Potrebujem iba s tebou rozprávať. Sľubujem, že nie som policajt. Prosím, odiď, inak zavolám políciu. Pekná slečna, prosím, otvor. On mi rozbíja tu dvere. Ja dúfam, že neotvorí toto. Kde som? Oh, prišiel tu Joey! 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 Joey ho vypol, že? Prosím. Joey, Joey. Do tohto dňa sa stále cítim dosť zvláštne. Manažer trval na to, aby sme nevolali políciu, lebo by to pokazilo reputáciu motela. Verím, že to mesto mohlo byť domovom nejakému kultu alebo nejakému drogovému kruhu alebo niečomu horšie. Tommy prišiel s autom. Mala som pocit, že to trvalo rok. Nikdy som nešla na také dlhé cesty sama. Ja som to dokončila. Guys, ja som to skončila. Či vidíte, tam sú asi aj iné konce. Keď chcete vedieť, ako by to skončilo inak, napíšte mi, ja natočím part 2 kľudne, len aby sme urobili tie iné konce, že ma nezastaví v moteli, ale odvezie ma ten prvý chlap úplne dole cestou a podobne. Veľa ich tam bolo rôznych, teraz keď si tak spomínam veci, ako to mohlo skončiť, takže kľudne mi píšte, ja to veľmi rada natočím. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber. Ideme o chvíľu do Tajska, takže bude veľa rôznych vlogov a podobne. A zatiaľ si tu hrajem hry. Takže ďakujem, že ste pozreli do konca a píšeme si.